Vítam vás v tejto sérii videí, v ktorej vás postupne prevediem procesom, ako stredná odborná škola môže vytvoriť niečo, čo nazývame Centrum excelentnosti. Moje meno je Ondrej Holienčík a som riaditeľ Strednej odbornej školy strojníckej v Kysuckom Novom Meste. Pod pojmom Centrum excelentnosti sa v Európe skrýva množstvo rôznych pohľadov, prístupov a prvkov. Na konci dňa je to excelentne vybavená vzdelávacia inštitúcia, ktorá pripravuje žiakov v moderných podmienkach s modernými prístupmi. Jedno z týchto centier som navštívil v Kodani a iné neskôr vo Viedni. Tedy som sa rozhodol, že takéto niečo by bolo vhodné vybudovať zo strednej odbornej školy na Slovensku a tým naplniť realizáciu vízie Centra excelentnosti. A tu niekde sa začína náš príbeh. Pod excelentnosťou si predstavujem moderne vybavenú vzdelávaciu inštitúciu, úzko prepojenú na zamestnávateľov najlepšie cez systém duálneho vzdelávania. Vzdelávaciu inštitúciu, ktorá sleduje najnovšie trendy a potreby na trhu práce. Rozvíja talenty žiakov, buduje medzinárodné partnerstvá a realizuje medzinárodné projekty. Mnohí ľudia by tvrdili, že ich školy už dnes spĺňajú kritéria Centra excelentnosti. Ale na tejto úrovni sa dnes určite nenachádza žiadna stredná odborná škola na Slovensku. Ja sám som si ako riaditeľ jednej z týchto škôl uvedomil, že nás čaká niekoľko rokov tvrdej práce, ktorá je ale úplne iného charakteru, akú sme robili doteraz. Ak máte, dámy a páni, aj vy takúto alebo podobnú víziu, neváhajte sa vydať na túto cestu so mnou. V nasledujúcich videách vás prevediem postupnými krokmi, ktorými je potrebné prejsť, ak sa chceme baviť o vybudovaní skutočného centra excelentnosti, porovnateľného so špičkou v zahraničí. Moje meno je Ondrej Holienčík a toto je séria videí Centrum excelentnosti 101.